Pozdravujem ministra Kažimíra. Jedného dňa si tak prechádzam firemné maily a zrazu tam vidím dôležitá informácia. Tak to čítam a tam vidím, že nám hrozí pokuta od 20 000 do 500 000 eur. Ale že dá sa tomu predísť, keď na tento a na tento účet pošleme 5 000 eur a bolo tam pripojené aj e-mail a telefónne číslo. Tak my sme z toho ostali v šoku. Samozrejme, brali sme to ako vydieranie, tak sme podali trestné oznámenie. Čakali sme, že polícia s tým niečo urobí. Bohužiaľ, až tak veľa sa nestalo. Polícia to trestné konanie zastavila, pretože môj brat, konateľ, vypovedal, že my ako firma necítime hrozbu. Totiž my všetky odvody, dane a všetky poplatky, ktoré môžu byť, máme zaplatené. Takže my naozaj sme žiadnu hrozbu necítili zo strany štátnych úradov, že by nám mohli dať takúto astronomickú pokutu. No a ten vyšetrovateľ, ako si toto vypočul, že v Platóne necítia hrozbu, tak to vlastne trestný čin vydierania nie je. A trestné konanie zastavil. Ten človek, ktorý sa nám vyhrážal, tak to nie je nejaký neznámy anonym, ale to je reálny človek žijúci v Trnave. No a to je na tom také najšokujúcejšie, že niekto toto pácha pod svojím vlastným menom. Ako neohrozene sa on už musí cítiť, keď je schopný toto pod svojím vlastným menom robiť. Bez toho, aby sa bál, že sa mu niečo stane. Ja keď som sa to dozvedel, že nám hrozí takáto astronomická pokuta, tak som nemáhal ani sekundu, rýchlo som sadol do auta a išiel som na ten daňový úrad do Banskej Bystrice to všetko vysvetliť. Bohužiaľ, kým som tam prišiel, tak oni už to rozhodnutie mali podpísané v pošte. Takže ale napriek tomu si ma vypočuli a dokonca aj uznali moje argumenty, ale povedali, že takto to majú nahriadené zhora, že bohužiaľ tak sa s tým už nedá nič robiť. Ja som im tam ukazoval lajstrá dokumentov, kde som im jasne ukázal, že my sme tú doménu len zaregistrovali a odovzdali do užívania nášmu zákazníkovi. Tak ako sme zaregistrovali tisíce iných domén pre tisíce iných zákazníkov. Ja som im ukazoval, že DNS servery tej domény sú v americkej Virginii a tá doména reálne beží zo Švédska. Ale ich to nezaujímalo. Lebo takto to máme nariadené zhora, tak to proste musí byť. No a potom sme sa spolu išli pozrieť na tú stránku, že ako vyzerá. No a tam v sekcii kontakt som im ja ukazoval proste fotky, mená a linky na sociálne siete reálnych ľudí, čo tú stránku vytvorili. A ja vravím, pozrite sa, to sú ľudia, ktorých vy hľadáte. A hovorím, že nie, ich to nezaujíma, oni majú príkaz zhora postihovať registrátorov, preto sme tú pokutu dostali my. A ja im hovorím, že však propagácia ilegálneho hazardu sa deje všelikde po internete. Na com-doménach, na net-doménach, na českých doménach, na európskych doménach. A oni, že ich to nezaujíma, že oni riešia len slovenskú doménu, lebo .sk to je Slovensko a všetko ostatné nie je Slovensko. Čiže takto oni majú ten internet rozdelený, že SK Slovensko a celý ten zvyšok vlastne není Slovensko. Pričom to je samozrejme blbosť, pretože internet je globálny. Oni nám nedali žiadnu šancu to nejako vysvetliť alebo napraviť. Oni nám hneď z fleku napadli pokutu 20 000 eur. Však to pre takú malú firmu môže byť aj likvidačné. To je presne to isté, ako keby leasingová spoločnosť bola potrestaná za to, že nejaký jej klient na aute spôsobí nehodu. Však to je absurdné. Hovorím im, nemá zmysel trestať nás za niečo, čo sme my neurobili a čo sme ani nemohli ovplyvniť. My sme tú stránku nevytvorili, my sme tú stránku nespravovali, my sme tú stránku neprevádzkovali. My jediné, čo sme urobili, bolo, že sme zaregistrovali internetovú doménu pre nášho zákazníka. A tomu sme ju odovzdali. Oni sa vyjadrili v tom duchu, že sme mali ako kontrolovať obsah domén, tých domén písaných na nás, ktoré sme vlastne registrovali pre našich zákazníkov a sledovať, či sa tam nejaká zlá činnosť nevyskytuje. Ale to je absolútne nereálne, pretože není možné kontrolovať obsah tisícov až 10 000 domén. A vy keď to aj v jeden okamih skontrolujete, tak o 5 minút tam ten zákazník môže dať hocičo iné. Čiže tá kontrola ani nemá žiadny zmysel. My ani nemáme právo čokoľvek s tým obsahom, čo tam tí naši zákazníci dávajú, robiť. Na to sú zase iné zákony, ktoré toto hovoria. A okrem toho, internet je na tom tak, že z jedného miesta sveta vy môžete na tú stránku ísť a vidieť obsah a z iného miesta sveta vy môžete vidieť zase niečo iné. Čiže to, že vy to skontrolujete, to v podstate
o ničom nevypovedá. Tá kontrola absolútne nemá žiadny zmysel. Celkovo ten zákon o hazarde je taký dosť zvláštny, pretože vy keď nejaký hazard bez licencie prevádzkujete, tak môžete dostať pokutu, ale keď ho propagujete, tak môžete dostať oveľa väčšiu pokutu. No a potom sú tie športové prenosy, kde tí futbalisti na svojich dresoch nosia tie logá stavkových spoločností a ja sa pýtam, kto v tomto prípade porušuje zákon? Však podľa tejto logiky štátnych úradníkov by Cristiano Ronaldo mal dostať pokutu 20 000 eur. Celkovo toto konanie štátu voči hostingovým firmám nedáva moc zmysel, pretože človek si otvorí noviny a skoro každý druhý deň tam vidí, ako sa rôzne individuá snažia vytunelovať cez vrátky DPH štátny rozpočet, ale toto sa v hostingovom a v serverovom biznise nedieje. To sú firmy, čo sú čistí platcovia DPH. Štátu prinášajú do rozpočtu každý mesiac 100 000 eur. Takže z pohľadu štátu je to čistý masochizmus tieto firmy likvidovať na nejakých vymyslených, nereálnych kauzách.